prečo sú otázky začínajúce slovíčkom prečo tie najťažšie, takže nech sa páči. Ďakujem. Keď sa ma ľudia pýtajú, čo robím, tak im väčšinou hovorím, že som psychológ. Neviem, čo si vy predstavíte, keď počujete slovo psychológ, ale väčšina ľudí si predstaví zhruba to, čo uvidíte na ďalšej fotografii a predstaví si niekoho, kto sedí a počúva o problémoch iných ľudí a tí ľudia mu radia a tí ľudia vlastne sa ho pýtajú teda rôzne otázky a podobne. Takže ďakujem vám pekne. Takže vyzerá to asi takto. A ja nie som takýto psychológ, ja nie som taký psychológ, ku ktorom by ste prišli s tým, že máte problém. Ja som taký psychológ, ktorý robí výskumy. To znamená, moja práca vyzerá skôr takto. To znamená, že sedím za počítačom, robím výskumy a veľmi často potom ten monitor teda neurobí presne to, čo je na tom obrázku, že by akože ma buchol po hlave, ale to, čo vidím v tom monitore, tak to veľmi často robí práve tento efekt. Je to pomerne náročná práca práve preto, že my sa snažíme pochopiť, predpovedať a vysvetliť ľudské správanie. A to je veľmi ťažké. My riešime otázky ako napríklad, prečo ľudia užívajú drogy, prečo majú ľudia problémy vo vzťahoch, prečo ľudia veria hlúpostiam a dezinformáciám, prečo je tak ťažké urobiť dobrú prednášku, alebo prečo je tak ťažké naučiť sa dobre komunikovať. A tu som chcel ukázať jedno krátke video. Uvidíme, či sa to podarí, ak nemám plán B, aby sme to urobili naživo. A to, čo budeme robiť, otočte sa teraz, aby ste ma nevideli, uvidí to len ten prvý človek. Ja ti dám takto ruku na pleco, ty sa otoč, výborne, takto, dám ti ruku na pleco, otoč sa a ja ti niečo ukážem. A potom, keď skončím, tak ty sa otočíš, jej dáš ruku na pleco a ukážeš jej to, čo som vlastne, čo si videl a ona robí to isté a tak ďalej. Takže ja ti teraz ukážem niečo, čo vy vpredu nevidíte a to je toto. Môžeš. Otoč sa. Takto? Vráť sa naspäť. Otoč sa naspäť. Otoč sa naspäť. Dobre, otoč sa naspäť. Otoč sa naspäť. Dobre? A teraz ty poď prosím ťa sem dopredu. Ty mi ukáž, čo si ty pamätáš, že som ukazoval. Ukáž ostatným. Dobre, a teraz ty ukáž to svoje. Výborne. Akože bolo to nadpriemerne dobre. Ďakujem, môžete si sadnúť. Myslím, že veľký potlesk. To, čo som sa snažil ukázať, je, že veľmi často sa pri komunikácii veľká časť obsahu stráca. To znamená, že kým sa nejaká informácia dostane od jedného človeka až nakoniec, keby som prvému človeku, čo tu sedí, pošepkal vetu, povedzme, že psychológia je najlepšia veta na svete a ty by si to pošepkala druhému a tak ďalej, kým mi to došlo nakoniec, tak možno by z toho niečo bolo, že milujem hranolky so zmrzlinou v McDonalde. No a to je vlastne to, ako sa ten význam stráca postupne. No a keď už sme si to takto veľmi, veľmi dobre rozcvičili, tak ja by som si vyskúšal ešte jedno cvičenie a to je cvičenie, ktoré je trochu náročnejšie, ale o niečo zábavnejšie. Dobre. A vy teraz nebudete robiť líniu, vy budete robiť kruh. A poprosím teda ešte jedného dobrovoľníka, ktorého... Poď. A ty zatiaľ počkaj. Vaša úloha je urobiť kruh. Urobte kruh. Chyťte sa pevne, veľmi pevne. Pevnejšie, lebo jej úloha bude dostať sa do stredu medzi vás. Vy ju tam nechcete pustiť. Takže akože skúste sa chytiť naozaj tak, aby ste v tom zabránili. No a nech sa páči. Úloha je dostať sa do kruhu. Nikoho nezraniť pri tom ideálne. Ani seba.
Teraz je škoda, že nemáme mikrofón, že nepočujeme, čo sa deje tam vnútri, ale dám ešte teraz posledný pokus. Dobre, takže ja si myslím, že veľký potlesk za odvahu. Síce sa nám to nepodarilo. Môžete si sadnúť. Ja túto hru hrávam každý rok so študentami na sociálnej psychológii. A čo je zábavné, že sledujem, že čo ľudia robia, alebo aké rôzne spôsoby používajú na to, aby sa dostali do kruhu. Ako možnosťou číslo 1, na ktorú teda ako si bola trošku teda opatrná, ale možnosťou číslo 1 väčšinou býva teda fyzická snaha dostať sa do toho kruhu. Väčšinou si nájdu niekoho takého menšieho a snažia sa tam proste fyzicky dostať. Ďalej ľudia používajú rôzne triky, niektorí preskočia ten kruh, niektorí podlezu. Veľmi obľúbenou metodou je šteklenie. Ako nechcel som dávať nejaké tipy, hej, ale akože veľmi často ľudia robia to, že začnú štekliť, tým pádom tí ľudia sa rozpoja. Niektorí ľudia dokonca skúšajú vyjednávať. Povedia, že napríklad, že ak ma pustíte, tak vás pozývam na tie hranolky alebo na niečo. A tí ľudia sú podplatení, hej, väčšinou teda na prednáškach to skôr býva pivo, ale že teda podplatia ich, aby ich pustili donútra. Raz som videl jedno dievča, ktoré urobilo to, že ona keď zistila, že sa tam nemôže dostať, tak sa posadila vedľa a začala si niečo ticho spievať. A ostatní boli tak prekvapení, že čo to robí, že po chvíli sa pustili, pozerali, až napokon urobili kruh okolo nej. Takže sa podarilo dostať sa do kruhu vlastne tak, že ten kruh nemusela na silu lámať, ale že oni urobili kruh okolo nej. No a toto je vec, ktorú ja som veľmi teda intenzívne vnímal, keď som mal 16 rokov a to v strede, ešte, že to tak dobre nevidno, to som ja, keď som mal 16 rokov a bol som na strednej škole v Spojených štátoch, to znamená ako 16-ročný som sa dostal do Indiany na strednú školu. A bol to veľmi silný zážitok, neviem, čo viete o štáte Indiana, väčšina ľudí nevie skoro nič, ale Indiana je veľmi svojský štát. Pestuje sa tam najviacej kukurice na svete, narodil sa tam Michael Jackson a čo je najzaujímavejšie, že je to štát, ktorý má tradične veľký problém s cudzincami. Nemajú radi cudzincov. Je to štát, kde vznikol Ku Klux Klan, tí, čo poznáte, a je to štát, ktorý má prezývku, že Hoosier State, a Hoosier je vlastne miestnym dialektom povedané, že who is here. To znamená, že oni keď videli cudzinca, oni sa vždy tak zdesene pýtali, že Hoosier, že kto to tu je. Takže predstavte si, že prišiel som tam ako 16-ročný Rado a oni začali akože týmto spôsobom, že čo to je za človeka a že kto to je. Takže bolo veľmi zaujímavé pre mňa, že som sa snažil práve spoznať, naučiť sa fungovať v tej druhej kultúre a je to veľmi náročná vec, lebo veci, ktoré sú normálne pre vás samozrejme, zrazu až také samozrejme nie sú. Napríklad to, že prišiel som domov zo školy, dal som si veci do izby a osprchoval som sa. Niečo, čo normálne doma človek urobí za pár minút, vôbec na tým nerozmýšľa. Tu na prvá vec je, že prídete domov, musíte riešiť kľúčky. Tie kľúčky sú komplikované, oni sa otáčajú úplne inak, aj vôbec zámok sa odomkýna úplne inak ako u nás doma. Ďalšia vec, čo ma prekvapila, že keď som napríklad sa snažil, že doma moji rodičia mi neustále hovorili, že musím zatvárať dvere. Tam, tým, že vlastne tam bola centrálna klimatizácia, dvere mali ostať otvorené. A posledná veľká vec bola, že keď som sa snažil osprchovať, tak prepnúť si to, aby voda nešla cez ten vývod, ale aby išla do sprchy, tak mám pocit, že celá kreativita Spojených štátov išla do toho vymýšľať rôzne kreatívne spôsoby, ako vlastne toto prepínať. Niekedy to bolo také, že krúžok, ktorý bol v strede odtoku, bolo treba vytiahnuť hore. Takže som bol v tej sprche asi 10 minút, kým sa mi to podarilo nájsť. Takže veľmi veľa vecí a samozrejme aj to, že ako komunikovať s ľuďmi. Väčšinou to, čo som poznal na Slovensku, mi veľmi nefungovalo, takže som sa musel učiť úplne nové spôsoby, ako s ľuďmi komunikovať, ako ich oslovovať. Jeden taký detail, že čo sa týka jedla, keď vám napríklad ponúkajú jedlo. Ako je to na Slovensku? Na Slovensku, keď prídete napríklad k starej mame a ona sa vás pýta, či ste hladní, tak čo vy poviete?
poviete väčšinou, že, no poviete, že áno, hej, ale stará mama teda naklada jedla a v istom bode, akože vy už máte dosť, žiadna stará mama sa tým nenechá odradiť, hej, že ona väčšinou akože vám ponúka ešte, keď vy poviete, že nechcete, tak to nie, proste ešte si dajte toto. No a na druhej strane v Spojených štátoch, tam keď prídete, tak spýtali sa ma, že či nie som hladný, a ja, že nie, lebo čakal som, že oni povedia, a daj si, a ja poviem, že nie, daj si ešte, nie. A potom na štvrtýkrát, akože si OK, tak sa najem. A keď na prvýkrát som povedal, že nie som hladný, tak oni všetko zbalili a už som vlastne nedostal najesť. Tak už som pochopil, že vlastne tam sa ma druhý, tretí ani piatýkrát nikto pýtať nebude, že nie znamená nie a bodka. A keď som hladný a dokonca aj na návšteve, je úplne v pohode, že jednoducho poviem, sorry, som hladný a idem do chladničky, urobím si sendvič. To nikomu tam neprekážalo, ale teda ako nedalo sa čakať, že niekto mi niečo ponúkne. Takže to boli moje zážitky a to, čo som sa vlastne naučil, keď som sa snažil nejakým spôsobom dostať medzi kamarátov, alebo teda nájsť kamarátov, bolo práve to, že musím si veľmi dobre všímať, čo funguje, ako ľudia komunikujú, čo považujú za napríklad vtipné, čo považujú za dobrú historku, čo je nudné, čo treba robiť preto, aby vlastne ma ľudia mali radi a tak ďalej. A našiel som si tam naozaj veľmi blízkych kamarátov a s niektorými z nich som v kontakte doteraz. Dá sa povedať, že som mal celkom šťastie a to je vlastne ďalšia vec, o ktorej som chcel hovoriť, to je o smoliaroch a šťastlivcoch. To, čo tu asi nevidíte, je veľmi prudko zablatené dieťa, ktoré sa strašne teší z toho, že sa hrá v bláte. Vzadu za ním je taká mamina, ktorá tam má nejaké ďalšie dieťa a tiež sa ako veľmi teší. Ono v podstate sú dva druhy matiek. Prvá matka je taká, že ako náhle objaví kúsok blata, tak chytí panický záchvat a okamžite cíti potrebu to dieťa čistiť a že v žiadnom prípade len aby sa nezablatilo. Kto má takú maminu, zdvihnite ruky. Výborne. A potom je ten druhý typ matiek, čo sa proste pobaví a skočí do tej kaluže s vami. Kto má takú maminu? Fajn, tak asi zhruba na polovicu, to je pekne to takto vyšlo. No a je to práve, že veľmi zaujímavé, že ten istý človek, keď sa ocitne v rôznych situáciách, pre niekoho to, že je zablatený, to, že prší, je absolútna tragédia a bude to brať úplne, že je to strašné a pre niekoho to bude výzva, pre niekoho to bude práve naopak, že toto je fakt niečo zaujímavé. A zhruba asi po tejto línii ide aj to, že ako si my vieme užiť, alebo ako vieme využiť príležitosti, ktoré dostávame a ktoré vidíme. Ja vám poviem príbeh môjho brata. Jemu sa raz stalo to, že išiel niekde a nejako neubrzdil auto a narazil do nejakej ženy pred ním. Je to veľmi nepríjemná situácia, lebo proste musíte spisovať nejaké papiere, ísť potom spolu do poisťovne a tak. A on keď sa vrátil z tej poisťovne, tak mi povedal, pýtam sa ho, že či je všetko vybavené, a on hovorí, že jasné, všetko je v pohode a že mám novú prácu. Ja hovorím, prosím. No a oni ako tam sedeli, tak tá žena, ktorá normálne by mala byť na ňo naštvaná, že je nabúral auto, tak on sa s ním začal rozprávať, zistil, že pracuje pre nejakú aerolinku a skončilo to tak, že mu ponúkla prácu. A viete, akú prácu? On tam robil šoféra pre tú aerolinku. To znamená, že začal to tak, že on ju nabúral a ona mu ponúkla prácu šoféra. Proste jednoducho niekto má brutálne šťastie. Na druhej strane počul som príbeh môjho kamaráta, ktorý mi raz rozprával, že išli na lyžovačku a pripojil sa k ním jeden známy a on sa pýta, či sa môže pridať. On hovorí, že dobre, jasne, nech sa pridá. A on hovorí, ale ja som strašne smoliar. A že pohode nevadí. No a cestou na tú lyžovačku ten chlapík mal nehodu, takže auto vlastne dostal na strechu. Na streche boli tie lyže, takže polamal tie lyže. Nevadí, došiel, požičal si nové lyže, hneď veľmi rýchlo stratil dieťa, ktoré tam musela hľadať horská služba. Potom, keď to dieťa našiel, tak zlyžovali do nejakého strediska, vypli vleky, tak ostali niekde úplne mimo, museli šlapať, aby sa vôbec dostali naspäť. A keď sa vrátil naspäť, tak zistil, že on mal strašne drahú novú videokameru, že ju zabudol na lanovke a už nikdy ju nevidel. A my sme všetci boli z toho šokovaní, že vlastne on zažil toľko smoly za 24 hodín, ktorý väčšina z nás zažije možno toľko smoly za rok. A ten chlapík hovorí, že pre mňa je to normálne, to je proste môj život, hej. A ja som smoliar, povedal. Takže je to fascinujúce, že sú ľudia, ktorí sú takí šťastlivci, ako ten môj brat, že nabúra niekomu auto a
ten človek mu ponúkne prácu šoféra a taký smoliar je ako tento lyžiar, ktorému sa prihodilo naozaj, že všetko možné. Bol jeden výskumník, ktorý sa snažil prísť na to, že čím to je, čo delí tých šťastlivcov od tých smoliarov. Či je to tým, že naozaj tí šťastlivci majú objektívne nejaké väčšie šťastie a či naozaj majú nejaké lepšie podmienky ako tí smoliari. A zistil, že ono je to v podstate tak, že oni sú na tom úplne rovnako. Oni majú rovnako veľa šťastia, rovnako veľa smoly, ale jedna vec, čo to odlišuje. A prišiel na to tak, že dal im taký test, kde im dal nejakú knižku, mali tam počítať obrázky. A ľudia počítali obrázky a kde si v strede tej knižky bolo napísané, že ak ste si toto prečítali, choďte za výskumníkom, dávam $100. No a polovička ľudí akože sa potešila, že jej paráda, prišli za tým výskumníkom a druhá polovička nechápala, prečo vstávajú. Oni si to tam nevšimli, oni to tam nevideli. A práve toto si tí ľudia, ktorí majú v živote šťastie. To znamená, aj tí smoliari to tam mali napísané, ale oni to nevideli, oni si to nevšimli. Takže toto je vlastne to, čo delí práve smoliarov od šťastlivcov. A ako teda nebyť smoliarom? Ďalšia fotografia, ktorá je, možno niekto poznáte, je to krásna fotografia z nejakej akcie, už neviem, čo tam bolo, či tam boli nejaké dostihy alebo nejaké preteky, ale vidno tam dvoch ľudí, je tam prvý pán, ktorý má okuliare na šiltovke a on si to chce očividne chudák nejako nafotiť, niečo mu tam nejde, tak proste akože pozerá do toho telefónu, že to tak oddialuje, ako teda starší ľudia robia, alebo na to nejako nevidí a rieši vlastne to, že ako si to čo najlepšie nafotiť a je tam taká strašne zlatá babička, ktorá proste tam takto a ona si to vychutnáva, ona je tam prítomná a to je práve to, čo odlišuje tých šťastlivcov, že nenechá si to uísť tým, že tak zúfalo si to chce nahrať na mobil, jednoducho je tam, prežije to, precíti to. Takže to je veľmi dôležité vlastne naozaj, že sledovať, čo sa deje okolo vás. A ono to nie je len o tom, že ako naozaj mať šťastie v živote, ale minulo sme tu na univerzite mali tohto pána profesora, ktorý je držiteľom Nobelovej ceny. Držiteľ Nobelovej ceny je niečo, čo by každý vedec chcel získať. Ja mám trošku smolu, lebo za psychológiu sa Nobelová cena nedáva, takže jediná moja šanca je, že buď za ekonómiu alebo za mier, ale to neviem, či sa mi podarí. Ale on získal Nobelovú cenu za fyziku a keď sa ho pýtali, že ako sa mu to podarilo, tak on povedal, že vedec by mal byť otvorený nečakanému. Objav som urobil v noci, keď som pracoval v laboratóriu vysokých magnetických polí vo francúzskom Grenobli. Skúmal som istý jav a našiel som odchýlku, ktorú som nečakal. Podstatné bolo, že som bol zvedavý a kladol som si otázku, čo ju vyvolalo. To znamená, opäť je to situácia, že väčšina ľudí by tam sedela, je tam nejaká odchýlka, aby si povedali, to je odchýlka, to ma nezaujíma, ja sledujem niečo iné. A on si povedal, je to zaujímavé, pátral potom a skončilo to tým, že dostal Nobelovú cenu úplne najvyššie ocenenie vo vede, ako teda sa môže teda podariť. No a z toho potom plynie otázka, že prečo sa to teda niekomu podarí a niekomu inému nie. Čím to je, že vlastne niektorí ľudia teda tie veci vidia, niekto to nevidí. Ťažko povedať. V psychológii tradične sa uvažovalo, že keď to, aký sme, záleží hlavne od dvoch vecí. Prvá je genetika, to znamená to, čo máme vrodené, a druhá je potom výchova, to znamená to, čo si osvojíme, to, čo sa naučíme od rodičov, v škole, od kamarátov, od prednášajúcich na detskej univerzite a tak ďalej. No ale potom je tam otázka, že čo ľudia, ktorí napríklad majú rovnakú výchovu, to znamená súrodenci, možno máte súrodenca, váš brat alebo sestra sú úplne iní ako vy, čím to je? Niekto by možno povedal, že tam je práve tá genetika, hej, že niekto má viacej z otca, niekto má viacej z mamy a tým pádom, aj keď tí ľudia majú rovnakú výchovu, tak napriek tomu v podstate sú odlišní alebo správajú sa odlišne. Lenže, aj keď máme napríklad dvojičky, toto sú zrovna dvojičky, teda ak to až tak dobre nevidno, a dvojičky veľmi často, aj keď majú takmer totožnú DNA, tak sú vlastne odlišnými osobnosťami, že sa správajú inak. Ja som dokonca na strednej škole sme mali trojičky a boli to také trojičky, že dve sa úplne na seba podobali, tretia bola úplne iná, ale osobnosť mala každá z tých troch odlišná. A
A to už je úplne záhada, hej, lebo tí ľudia majú rovnakú genetickú informáciu, vyrastali v úplne rovnakom prostredí, v rovnakej rodine, dokonca chodili do tej istej školy a napriek tomu majú inú osobnosť. A to, že ako tá osobnosť je odlišná, to si môžeme ukázať ešte na takých ďalších dvoch príkladoch. Ak by som napríklad momentálne mal nejaký balón, ktorý by som praskol, ozvala by sa obrovská rana, niektorí z vás by sa strašne zlákli, niektorí z vás by sa potešili, niektorí z vás by možno sa zasmiali a niektorí z vás by si to možno nevšimli, alebo že by, povedzme, spali ďalej. Takže každý by reagoval na ten istý podnet úplne inak. Alebo ďalší príklad, keby, povedzme, teraz sme si povedali, že ste najlepší ročník detskej univerzity, musíme vás odmeniť a každý z vás by teraz dostal od pána rektora 50 eur v hotovosti. Takto by išiel, takto by každému teda akože vyplatil peniaze. Čo by ste spravili? Každý z vás by spravil asi niečo iné. Niekto by, povedzme, okamžite po skončení detskej univerzity bežal do toho McDonaldu a kúpil si tie hranolky. Niekto by možno urobil to, že by tie peniaze dal rodičom. Niekto by možno navrhol, že poskladáme sa na povedzme, darček pre Kamila za to, že sa o nás staral celé leto. Proste každý by reagoval úplne inak a každý by mal úplne inú predstavu, čo s tými peniazmi spraviť. Takže to je vlastne zaujímavé na tom to, že každý z nás sme iný a každý z nás máme trochu iné predstavy, povedzme o tom, čo urobiť s 50 eurami. Jedna vec, o ktorej som ešte chcel hovoriť, to je taká otázka, či si myslíte, že existuje vzťah medzi jedením zmrzliny a útokmi žralokov. Kto si myslí, že áno? OK. A aký je tam vzťah medzi nimi? Akože je to vlastne tým, že ako je vedecký fakt, čo sa ukázalo, že naozaj stúpa počet útokov žralokov vtedy, keď stúpa predaj zmrzliny. To, čo tu vidíte, to modré, to je predaj zmrzliny. To znamená, predaj zmrzliny ide tak, že v januári máličko, v marci menej, v máji viacej, kulminuje to v júli a v auguste a potom klesá. A útoky žralokov robia to isté. Útoky žralokov takisto v januári, ich je strašne máličko, potom to stúpa a tak ďalej. Rovnako ako tá krivka predaja zmrzliny. Znamená to, že ako zmrzlina spôsobuje útoky žralokov? Je to tým, že napríklad tie žraloky majú radi, že taká obľúbená špecialita medzi žralokmi, že človek plnený zmrzlinou, hej, že to je akože dobrá pochuťka. Je to týmto spôsobené? Asi nie. A v podstate odpoveď na túto otázku je, že ak by sme napríklad zakázali zmrzlinu, tak nespôsobí toto, že by žraloky začali menej útočiť na ľudí, ani to nespôsobí, ani opak, že keby sme predali viacej zmrzliny, že by tie žraloky útočili viacej. Je to jednoducho tým, že keď je zima, tak sa nepredáva zmrzlina v tom januári, ale zároveň ani neútočia žraloky, lebo jednak možno aj im je zima a druhá vec je, že nemajú na koho, lebo ľudia neplavú v mori, keď je január, možno vo Fínsku, ale teda určite ich není veľa. A v tom júli, v auguste, vtedy sa na jednej strane predáva veľa zmrzliny a na druhej strane sa zároveň teda je veľa ľudí pri mori a sú tam tie hladné žraloky. Ja mám ešte jeden príklad na toto, lebo to je niečo, čo my voláme kauzalita a to je vlastne, snažíme sa zistiť, že čo spôsobuje nejaký jav a chcem sa spýtať, koľký z vás, to čo tu vidíte je bocian, ktorý nesie dieťa, koľký z vás ste už počuli, že bociany nosia deti? Dobre. A koľký z vás veríte, že je to tak? Že takto sa rodia Dobre. Toto si nebudeme ďalej vysvetľovať dnes, ale to, čo je zaujímavé, že aj na toto existuje vedecký dôkaz a zistilo sa, že vlastne v krajinách, kde je veľa bocianov, sa rodí veľa detí a v krajinách, kde je málo bocianov, sa rodí málo detí. A môžeme toto brať ako vedecký dôkaz toho, že potvrdíme teóriu, že áno, deti sa rodia tak, že ich nosia bociany? A otázka, prečo nie, je pomerne komplikovaná, ale ja to skúsim vysvetliť, lebo to, čo spôsobuje ovplyvňovanie počtu bocianov v krajine, aj počet detí v krajine, je väčšinou to, že či je tá krajina skôr bohatšia, rozvinutejšia alebo chudobnejšia. V tých bohatších krajinách platí to, že v bohatších krajinách majú ľudia menej detí. V
V Afrike je bežné, že majú povedzme 10 detí, ale takisto aj napríklad v chudobných častiach Slovenska, v rómskych osadách mávajú väčšinou veľmi veľa detí. Na druhej strane v tých bohatších rodinách, povedzme v Bratislave, väčšina ľudí má tak 1-2 dieťa. Už akože, neviem, či tu je niekto má dvoch, že ste traja súrodenci a viacerí, ale už to už je výrazne menej. Je tu niekto, že 4 a viacej? Už je to menej, ja neviem, 5 už asi nikto, hej, či? Áno? Super. Takže sú aj veľké rodiny, ale spravidla, kebyže sme momentálne boli v nejakej africkej krajine, tak pravdepodobne väčšina by mala 5 a viac súrodencov. Že jednoducho v tých bohatších krajinách väčšinou ľudia mávajú menej detí. Sú na to rôzne teórie, ale to je v podstate teraz jedno. Ďalšia vec je, že čím bohatšia krajina, tým viacej priemyslu, tým viacej, povedzme, splodín a tým menej divej prírody. Takže tým pádom, keď sú bohatšie krajiny, tak tie bociany tam väčšinou nežijú. Tie bociany majú radi tie krajiny, kde je čistý vzduch, kde nie je veľa hluku, kde jednoducho akože je kľud. No a čo z toho vyplýva? V tých bohatých krajinách máme málo detí a málo bocianov a v tých chudobných krajinách máme veľa detí a veľa bocianov. Takže vlastne tá kauzalita alebo tá príčinnosť funguje trochu inak práve v týchto závislosti od niečoho úplne iného a to je práve tá rozvinutosť alebo teda bohatosť tej krajiny. My už sa pomaličky dostávame k záveru a vlastne chcel som tým pádom sa vrátiť k tej otázke. Počul som, že veľa ľudí, ktorí prednáša na detskej univerzite, začne nejakou otázkou, ale neodpovie na ňu. Ja na ňu odpoviem a teda tá moja otázka bola, že prečo sú otázky začínajúce slovom prečo také ťažké. No a veľmi často práve my psychológovia musíme sa snažiť predpovedať a vysvetliť ľudské správanie, preto sa tú otázku prečo pýtame veľmi často a je to ťažké, hlavne pri tom ľudskom správaní, lebo to, čo spôsobuje naše správanie, veľmi často je tam veľmi veľa príčin a nie je ľahké naozaj dať tie odpovede na otázky prečo. Ja si myslím, že je to dobré, že je to tak, lebo tým pádom je to zaujímavejšie. Ale keď sa vlastne pozrieme k tomu, čo sme si dneska hovorili, že prečo sú teda tie otázky začínajúce slovom prečo také ťažké, tak prvá odpoveď je, že preto z pohľadu nás psychológov, že pri komunikácii sa stráca veľmi veľa významu. To znamená, už to, keď robím výskum, kým vám vysvetlím, o čo mi ide, veľmi často to nepochopíte, spýtate sa niekoho ďalšieho a vlastne vyzerá to tak, ako pri tom hadovi, keď sme si ukazovali to cvičenie, že to, čo ukázal ten posledný človek, bolo niečo úplne iné ako to, čo som ukazoval ja. To je vlastne tá klasická hra na telefón. Druhý dôvod, prečo sú tie otázky také ťažké, je, že každý z nás komunikuje trochu inak. A to sme trochu videli na tom kruhu, že vidíme, že jeden človek napríklad má zábrany, povedzme ísť na to nejako agresívnejšie, to znamená, že nebude sa tam nejako vrhať. Ďalší človek by s tým nemal problém, viem si predstaviť, že niektorí z vás by akože v momente proste skočili, alebo preskočili, alebo čo? Zlomili ruky, no tak to snad nie, ale máme tu zdravotnú službu našťastie, takže, ale teda na to snad nedošlo, ešte fakt som rád, že sme teba nevyvolali. Niektorí ľudia by možno podliezli, niektorí by šteglili, niektorí by použili nejaký trik, snažili by sa podplácať, jednoducho každý z nás komunikuje trošku inak. Ďalšia vec, to, že vnímanie sveta a vnímanie komunikácie veľmi ovplyvňuje kultúra. Tá kultúra je veľmi dôležitá a naozaj, že keď ste kdokoľvek z vás boli nejaký čas v inej krajine, a teraz nemyslím dovolenku v Egypte, lebo za ten týždeň človek tú krajinu nespozná, ale ako náhle v nejakej krajine žijete dlhšie ako pol roka, tak vidíte, že mnohé z tých vecí sú úplne odlišné a úplne inak sa pracuje s tým, že nie je to len o jazyku, ale že niečo znamená úplne iné veci v jednej kultúre a v druhej. Ďalej to, že niektorí sú všímavejší, vedia využiť príležitosti, to boli tí smoliari a šťastlivci. To, že na jeden podnet viacerí reagujeme inak, to je napríklad tá 50-eurová bankovka. A samozrejme javy nemajú len jednu príčinu, väčšinou majú veľa príčin a tie príčiny bývajú divne prepojené, ako napríklad práve pri tých bocianoch alebo pri tých žralokoch. To, s čím sa ja stretávam veľmi často, keď za mnou chodia napríklad novinári, keď vedia, že som psychológ, tak mi dávajú rôzne otázky a pýtajú sa napríklad veci, že poslednýkrát sa ma novinár spýtal, že kedy treba, že predstavte si, že má niekto nového partnera, kedy mu má povedať detaily o svojej chorobe. Potom niekto sa ma spýtal, že
podobnú otázku, ako opäť mal prezentácii v úplne prvej prednáške pán rektor, a to je, že či môžeme prvákom dať mobil, prvákom na základnej škole, či je to v poriadku. Minule sa ma spýtal novinár ešte jednu otázku, že prečo sa ľudia správajú agresívne. A sú to všetko skvelé otázky, ale oni potom, tí novinári, bývajú nahnevaní, keď my im na to reagujeme, že no záleží od veľmi veľa vecí. A samozrejme na to sú potom nahnevaní, lebo toto nechcú počuť, lebo oni chcú počuť jasný dôvod, jasné vysvetlenie, ideálne niečo, čo sa dá dať do titulku, že šokujúce, psychológovia tvrdia, že. Lenže bohužiaľ je to tak, že mnohé javy majú veľmi veľa, sú veľmi komplikované, ale na prvý pohľad to vyzerá, že by to mohlo byť jednoduché. Napríklad, keď sa spýtame tú otázku z úvodu, že prečo ľudia užívajú drogy, tak mnohí tvrdia, no preto mali ťažké detstvo, hej, jednoduché. Alebo prečo existujú vojny, no pretože niektorí ľudia sú zlí. Alebo prečo môžu politici klamať. A odpovede politici neklamú. Proste ono to znie strašne jednoducho, takéto odpovede, ale v skutočnosti je to o mnoho komplikovanejšie, je za tým o mnoho viacej. Ale to, čo je zaujímavé, je, že a teraz vám ukážem jeden veľmi dobrý graf, a toto by už snáď malo vidieť výborne. Neviem, či ste už počuli o niečom, čo, ja to mám strašne rád tento jav, ono sa to volá, že Dunning-Krugerov efekt. A ukazuje to, že keď o niečom viem trošku, tak si myslím, že som úplne najmúdrejší. A to je vlastne to, že na tejto osi vidíte, že ako sa niečo učím, ako sa učím niečomu rozumieť. Neviem nič, v pohode. Trošku sa o tom dozviem a to sú práve tí najmúdrejší ľudia. Tí, čo o niečom vedia trošku. To sú absolútne najmúdrejší ľudia, ktorí všetko vedia, ktorí na všetko majú odpoveď a nedajú si to vyhovoriť. Lenže ako náhle prestanete sa učiť, tak možno tam niekto ostane, ale ako náhle sa učíte o tej veci niečo ďalej, ako náhle sa snažíte rozmýšľať ďalej a niečo si zistiť, tak sa deje to, že postupne to vaše sebavedomie klesá. Lebo si uvedomujete, že vlastne akože ja vlastne toľko veľa vecí ešte o tom neviem, že ono je to ešte o dosť komplikovanejšie a tým pádom ten, kto je v podstate takým akože stredne dobrým expertom, je menej sebavedomý ako ten, čo si o tom prečítal jeden článok. Práve preto, lebo si už uvedomuje, že ako tam je veľa. A keď sa vzdelávate viacej o tej téme, dozvedáte sa viacej a viacej a viacej, tak vaše sebavedomie bude postupne stúpať, až sa dostanete vlastne ako pomerne vysoko v tom, že ako teda ste si sebaistí, ale už nikdy sa nedostanete tam, kde bol ten vrchol. Už nikdy sa nedostanete tam, kde sa dostane ten človek, ktorý o tom vie trošku a myslí si, že je úplný majster sveta. No a toto je ináč veľmi cenná vec, lebo akože odteraz sa môžete naučiť jednu taký trik, že odteraz už nemusíte ľuďom povedať, že sú hlúpi, ale viete ich uraziť inteligentne. Takže stačí, keď ľuďom poviete, že zdá sa, že si obeťou Dunning-Krugerovho efektu a je to vlastne taký veľmi inteligentný spôsob, ako niekoho uraziť. Takže dobre, už úplne záver. Celé leto pred vami stáli kolegovia, výskumníci, výskumničky, profesori a snažili sa vám odpovedať na otázku prečo. Znie to ako jednoduchá otázka, väčšinou všetci potrebovali na zodpovedanie tejto otázky tých asi 40 minút, koľko trvá táto prednáška. Nestačilo to, lebo väčšinou ste mali ešte ďalšie doplňujúce otázky a väčšinou v istom bode aj by ste dávali ďalšie otázky, ale Kamil to musel prerušiť. Dúfam, že už teraz začínate tušiť, prečo je to tak. Ďakujem. Takže to bol pán docent Radomír Masaryk a teraz je priestor na otázky pre vás, takže nech sa páči, môžete sa hlásiť. Dobrý deň, ja sa volám Katka a chcela by som sa vás spýtať, že keď ste boli v našom veku zhruba, tak na čo ste sa najviac spýtali? Ďakujem. A váš vek je koľko pre istotu? 14. Keď som mal 14 rokov, tak mňa asi najviacej zaujímali počítače a počítačové hry. A to boli asi veci, na ktoré som sa pýtal najviacej. Dobrý deň, volám sa Ela. Chcela by som sa spýtať, že podľa vás je dobré, keď dieťa chodí každý rok na inú školu, že jednak sa vie akože rýchlo sa tam socializovať a tak, ale na druhej strane zase stráca tých kamarátov. Ďakujem.
Odpoviem tak, ako väčšinou odpovedajú psychológovia, že záleží. Záleží od veľa vecí a záleží napríklad od toho, že my sme veľmi rôzni v tom, že niekto z nás má rád tú istotu a nenávidí, keď ma niečo vytrhne z tej rutiny. Takíto ľudia sú radšej vtedy, keď majú to svoje bezpečné prostredie a pre takých ľudí je obrovský stres, keď napríklad zmenia školu. Ale potom viacerí z nás sú takí, ktorí naopak majú strašne radi tie nejaké vytrhnutia z rutiny a tie nové veci a pre takého človeka to môže byť, že on už sa bude po roku v tej jednej škole nudiť s tými istými ľuďmi a on to privíta. Takže ja by som v toto bral, že podľa toho, aký kto sme a ako máme radi, či radšej to bezpečie, alebo radšej tie zmeny a to dobrodružstvo. Dobrý deň, volám sa Samko Tamáš a chcel som sa vás spýtať, že kto začal s tou teóriou, že holuby nosia deti. Bociani. Kto začal s tou teóriou, že bociani nosia deti? Áno, toto neviem. To je veľmi dobrá otázka, ale ja si myslím, že to bola úplne, že snaha, že rodičia sa hanbili povedať, ako je to naozaj, tak si vymysleli bocianov a uchytilo sa to. A to, čo je zaujímavé, že to, čo mňa fascinuje, že to není len v slovenskej kultúre. Lebo väčšinou takéto mýty bývajú také lokálne, hej, že sa toho tak hovorí na Slovensku, lebo vám to hovorila mama a jej to hovorila babka a babke to hovorila prababka. Ale zaujímavé, že to bociany, že to funguje po celom svete. Ale akože naozaj neviem, ako to začalo. Ďalšia otázka? Dobrý deň, chcel by som sa spýtať, prečo ste sa práve dali na povolanie psychológ a prečo ste išli študovať do Indiany? Do Indianu som si nevybral, keby som si, asi nikto by si dobrovoľne nevybral Indianu. Ja som sa prihlásil na štúdium do Spojených štátov a teda ako tam nejakým spôsobom, to bol ten moment, kedy som čakal, že vlastne, že kde teda budem pridelený a keď som to dozvedel, že Indiana, samozrejme každý by najradšej išiel do Kalifornie alebo do New Yorku a tak, ale teda ja som skončil v Indiane, ale ako napokon som si to celkom užil napriek tomu, že je to teda veľmi, veľmi svojský štát. A prečo som stal psychologom? Preto, lebo som trpel na strednej škole a mal som pocit, že sa veľmi zle učí na tej mojej strednej škole a povedal som si, že chcem skúmať to, ako sa to dá robiť lepšie. Moje meno je Sara Klopštok a chcela by som sa vás opýtať, či máte radi jednorožcov a podľa vás, či existujú. Jednorožce sú úplne super, existujú. Minule sme boli v Chorvátsku pri mori a oni tam plávali v mori. Sice boli nafúknutí, ale bolo ich tam veľmi veľa a ja si myslím, že jednorožce sú super. A mám naozaj plán, chcel by som si kúpiť takého nafúkovacieho jednorožca aj ja. A myslíte si, že existujú? No videl som ich tam, sú tam. A veľmi dobre plávajú, hej. Ďakujem. Takže dáme poslednú otázku ešte. Dobrý deň, ja som Daniela Jursa a chcel by som sa spýtať otázku, že či existujú ťažšie otázky ako tie, čo sa začínajú slovom prečo. Ďakujem. Existujú, je ich veľmi veľa, ale keby som ich teraz povedal, akože hovorí sa, že dobrá prednáška musí končiť trošku napätím, takže existujú, ale nechajme si to ako takú domácu úlohu, porozmýšľajte aj vy, ktoré by mohli byť takéto otázky. Ďakujeme pekne za prednášku, ďakujeme za zodpovedané otázky.